Vítajte v Karma klube. Dnes by som veľmi rada hovorila o písaní denníku alebo o žurnalingu. Možno už píšete rovno knihu a možno nerobíte denník, a ak nerobíte však ani jedno, ani druhé, rada by som vám pripomenula, aké užitočné a skvelé to je. Ak sa vám podarí aspoň jedna stránka alebo nejaký malý odstavček každý deň, či už ráno, alebo večer, alebo kedykoľvek robíte toto cvičenie, tak či už sedíte v električke, ja to veľmi rada robím v električke, napíšem si do mobilu, keď to na mňa príde, tak je to super, pretože nielen uvidíte samých seba, ako sa vyjadrujete a pomôže vám to stále lepšie sami seba počuť a sami seba vyjadriť, ale takisto písanie denníka nám umožňuje nazrieť do toho, ako sa naozaj cítime. Pretože to nevždy je jasné. Niekedy povieme, mám sa dobre, cítim sa OK. Ale čo to znamená OK? Je to, že ste smutní, alebo veselí, alebo vďační, alebo vás niekto nasral, alebo čo to naozaj znamená? Možno niekedy nechceme vedieť, ako sa naozaj cítime, pretože keď píšeme denník, zároveň vyvstáva veľmi veľa tém a veľmi veľa dôležitých vecí, ktoré možno v živote ignorujeme. Trebárs si nechceme priznať, že sa strašne nudíme v práci, alebo sme čerstvo zalúbení a vieme, že máme tak trochu ružové okuliare a nechceme do toho vôbec rýpať, tak nebudeme o tom písať. Ale keď nevieme, ako sa cítime, je veľmi ťažké písať všeobecne, pretože niekto múdry raz povedal, najprv musíme žiť nejaký život, aby sme mohli písať o živote. A tak by som vás rada vyzvala, aby ste si našli tento čas a aby ste si našli aspoň trošku chvíľočku na písanie denníka alebo rovno knihy. A dali sa akoby do stavu, keď to robíte ako rituál a už je to pre vás naozaj akoby druhá nátura, že každý deň píšem, pretože som spisovateľ. A o toto nám ide. A rada by som ešte poukázala na to, že možno niekedy nepíšeme, keď sa nám nechce, alebo si hovoríme, nejaký som príliš rozmrzelý, dneska tak nebudem písať. Ale často to znamená, nebudem písať, pretože som rozmrzelý a pretože sa nechcem na to pozrieť. A v tomto procese už možno aj pre vás vyvstali nejaké emócie, či už ste sa cítili smutní, alebo nejaký nahnevaný, alebo naozaj sa vám nechce pokračovať. Tak verte tomu, že to je naozaj všetko dobre, že sa to deje správne. Každá emócia, ktorá tu vyvstane, je úplne správne. Tak či je to nepríjemné alebo príjemné, je to dobre. A chcela by som, aby ste naozaj dôverovali tomu procesu. Pretože je to normálne, že sa toto deje. V podstate, čím viac píšete, je to ako keď umývate zrkadlo. A aké si to vaše staré ja, nechcem hovoriť falošné ja, ale to staré ja mizne a začínate vidieť to nové ja, alebo to, čo sa deje pre vás v súčasnosti. Vidíte ho v celej svojej kráse, v celej svojej pravde. A tam môže byť niekedy aj nepríjemná. Ale je veľmi dobré sa pozrieť. Je to vlastne ozdravujúci proces, kedy už vyvetrávate tie staré ránky, aby sa mohli zahojiť. Takže úplne všetko je v poriadku a ak to tak cítite, tak kľudne si napíšte niekde dôverujem procesu a nalepte si to tam, trebárs na laptop alebo niekde, kde to budete vidieť, pretože to sa deje. A veľmi sa budem tešiť v komentoch na vaše pocity, čo sa tam deje, či už ste chceli s tým prásknuť, pretože sa blížime k polovici, alebo možno ste si nevšimli nič a nie je to pre vás dramatické, ale spoľahnite sa, že niečo sa určite vo vás už v tomto čase mení. Takže na toto sa budem tešiť a zároveň vás chcem pozvať urobiť si cvičenie, ktoré sa dnes bude skladať z dvoch častí. V prvej časti pôjdeme do minulosti alebo prepojíme minulosť s prítomnosťou a chcela by som, aby ste napísali list samému sebe, keď máte 8 rokov. Takže predstavte si samých seba, máte 8 rokov, neviem čo robíte, čo sa deje, kde ste, môžete to kľudne opísať. A rada by som vás pozvala aj k tomu, aby ste napísali svojmu 8-ročnému ja, čo by mohlo vedieť už z tohto pohľadu vás ako dospelého. Čo by ste chceli odkázať svojmu malému 8-ročnému ja. A druhý list bude písanie list samému sebe, keď máte 83 rokov. Takže už ste 83-roční a je to úplne na vás. Jednoducho, fantázie sa medzi nekladú. Môžete si vymyslieť celý život. Čo robíte, keď máte 83? Kde ste? Možno ste niekde na jachte. Máte úplne úžasný život. Čo sa tam deje? A je niečo dôležité, čo chcete odkázať sami sebe, keď máte 83? A tieto cvičenia sú väčšinou veľmi, veľmi výživné. A veľmi veľa vecí tam vypadne, ktoré nás môže prekvapiť a poučiť. Tak sa budem tešiť, čo z toho vypadne.
A ďakujem.